ženie. A ja by ich bol zahnal, ale som sa vlkával. A ja by ich bol zahnal, ale som sa vlkával. O 4 kozy, piatica, kto vyskočí, bude chlap. 4 kozy, piatica, kto vyskočí, bude chlap. A ja by bol vyskočil, ale som sa zatočil. Hop! Často odpávaní sa potom bude. Hoď ty koza, kozína, daj nám si ráka vína. Jak nám si rád nedodáš, slabých chlapcov vychováš. Dobrý deň všetkým. Dneska by sme vám radi ukázali nejaké piesne a tance z turca, ktoré sa tancovali pri gajdách. Ale nebude to iba tak, že my budeme tancovať, ale boli by sme radi, keby sa trocha aj tu nám zapojili. Čiže najprv vám na ukážku ukážeme takú jednu choreografiu gajdačného turca. Veľmi takú názvou má si napríklad Janec Salúka, ktorý býva aktuálne v Uliciach, tak to aj nazývame, že gajdo z ulic. Ktorý sa troška hrával v archívu, dokonca Kutameši a naše staré piesne archaické, ktoré majú také piesne, ktoré boli skôr, by som povedal, že dneska asi maďarská, čardáše, ten slovenský štýl a aj tá kultúra francúzska a nemecká, tak predtým tu existovala vrstva obyvateľstva, dneska to nazývame nižšia vrstva obyvateľstva, rolníci, sedliaci, pastieri, ktorí udržiavali práve piesne, ktoré boli archaické a typické pre tento región. Takže na začiatok zatancujeme taký choreografiu gajdovskej turca a potom vás poprosíme, Jariku, poď. Duša moja, hej, to gaj,
dievča zomrelo, čo s Nohánom kupčilo, šárdo dididom, keď gamom, pičikiš. Si zaviezli ho ku krížu, kamiši mu rytlížu, šárdo dididom, keď gamom, pičikiš. Šárdo dididom, keď gamom, pičikiš. Čirikali vrabci, napíme sa chlapci, čirikali vodne, napíme sa dobre, z plného pohára, nech toho červezne, kto nás ohovára, nech toho červezne, kto nás ohovára. Ako nemám, kúpil by si na Dolomáň. Hej, na Dolomáň, na takový, hej, že by ľúbil cudzie ženy. Hej, na Dolomáň, na takový, hej, že by ľúbil cudzie ženy. Dievča s malínami, daj mi dievča malín, veru ťa pochválim. Dolu dolinami, tancuj dievča, tancuj, čižmičky delancuj. Máš majera, čo sa väčšinou popláca. Tancuj dievča, tancuj, dievča, tancuj. No a teraz príde tá vec, poďte si sami trocha zahračovať, poďte si vyskúšať, ako to bolo. Čiže aby som sa vrátil v tej choreografii, ten námet, sme čerpali z toho, že v uliciach existovali muzikanti, hlavne gajduši, ale aj strachy na... My sa máme ísť preč, Potom to. Čo ide teraz vlastne? Škola tanca. Žiadna svadba, Tuto, čo vy tancujete. alebo žiadna zábava sa neobýšla. Že oni keď sa ráno vrátali zvyčajne v nedeľu, alebo aj pondelok z toho hrania, tak stretávali ľudí, ktorí šli do pola. A to bol presne taký obrázok, kedy sa stretávali. A Jarko vám potom povie neskôr aj o tom niečo bližšie. Takže tí, čo chcete tancovať, poďte sem ku nám, deti určite. Musíte sa hambiť, tanečníci, poďte. Poďte, rozhýbeme sa trocha, lebo vám bude zima. Nehambite sa. My sme takí bezprostrední. Po včerajšom vystúpení zase. Dobre si hoci koho. Poďte, nehambite sa, rozhýbeme sa trocha. Boli také koronové časy, teraz sú také tanečné časy. Takže to, čo som hovoril na začiatku, dajte sa tak aj sem sa troška dajte, do kruhu. Aďa, poď tak, iba sem sa postav, sem, aby ste boli takí. Kľudne sa pridávajte aj počas toho, ako budeme tancovať. No takže, zemité tance, vlastne to odvodenie je od slova zem. Zedliaci od toho aj, že to slovo znamená, že sedeli na jednom mieste, hej, že sa usadili na jednom mieste, prestali počúvať, a aj tí rolníci sa starali o tú svoju roľu. Asi pamätáte z nejakého diela, že otcová roľa. Takže boli spätí so zemou a oni v tej zemi cítili takú, ako by som povedal, rešpekt, aj takú vďaku. A tie tance boli väčšinou najprv oslávne a nejakým spôsobom sa chceli tej zemi odvďačiť. Vždy tá prvá doba v tej piesni bola dolu. To prvé a to základné, čo si vyskúšame, je pérovanie a to je vlastne dolu. Ja budeme najprv iba rátať a potom to aj nejako zahráme. Čiže na prvú dobu pôjdeme v kolenách dolu a na druhú pôjdeme hore. Raz a dva a raz a dva a raz. Môžete aj tam, kde ste cvičiť, postavte sa aj. Aha, to je jednoduché. Dolu, hore, dolu, hore. Raz, dva,
Jarko, poď zahraj nám nejakú. Gaj, dlúry, gaj, došlo, môže si tu. Aj sme dolu, hore. Prvá. Raz, a, dva, a, raz, a, dva, a, raz, a, dva, a, raz, a, dva. Výborné. Dôležitou vecou bolo dúfanie, alebo poduch. Čiže na prvú dobu si skúsime ísť dolu a zadupnem si. Raz, dva, raz, zahraj nám. Hop, a. Dobre, ja by som vás poprosil, keď aspoň sedíte, skúste s nami zadúpať. Má to veľmi taký zvláštny účinok, možno budete cítiť tú vibráciu. Keby sme v kruhu sme viacerí, tak počujete tú vibráciu aj ju cítite, ale toto išlo. Takže skúsme ešte raz, budeme dúpať, najprv začneme iba perovaním. Daj tu, Gajo! A skúsme dúpať. Hop. Prvá, poďme všetci, hop, dupni. Dobre, vyskúšame si chodiť v tom perovaní, čiže pôjdeme na každú dobu dolu. Prvá doba je vždy dolu. Raz, dva, tri, štyri, a to bude aj krok. Otočíme sa pravým pletom do kruhu. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Skúsme ísť do druhej strany. Hop. Dolu, dva, tri, štyri, dolu, dva. A skúsme púkať. Hop. A vymedzi nohy. Hop, dva, hop. Výborne. Tanečným krokom, ktorý sa potom chcete dostať nejakú partnerke, budeme robiť také niečo, že keď buchneme, tak druhú nohu zdvihneme. Čiže pôjdeme raz, dva, raz, dva. Skúsime si to aj po krúžku, hej. A, hop, a. Raz, a, dva, a, hop. Otočím sa a ideme do druhej strany. Hop. A budeme perovať. Raz, raz, dolu, dolu, hop, dva, tri, štyri, dobre, zastavíme. Aby sme si niečo aj zaspievali a zapojili trocha aj vás. Máme takú jednu pieseň, ktorú zase Janko našiel, a neviem kde, si mi... Čo to bolo? Šardo Didizom. A to dievča zomrelo. A to dievča zomrelo. V tom refréne už vidíte vplyv vlastne tej maďarizácie. V Turci bolo strašne veľa, veľmi veľa zemanov a títo zemani sa chceli odlíšiť od tých nižších vrstiev. To znamená, že v kultúre sa začali obliekať tak ako maďarská vrstva obyvateľstva a aj preberali kultúrne prvky. A je to vidieť aj v tej piesni, nie je to síce ešte novoúvodský štýl, ale je tam vlastne, tie slova sú tam Šárdo Dividov, Kedveš Galambok, Ečky Čikiš. Je to také niečo, no ja to mám aj desi aj napísané, ale niečo o holubičke, moja malá. Viete po maďarsky? No, čiže je to normálne, akože slova sú pekné, akurát sa spievajú po maďarsky. Takže musíme si to najprv naučiť. A to dievča zomrelo. Dobre, to spievam? A to dievča zomrelo, skúste zopakovať. Ako dievča zomrelo, čo s dohánom kupčilo? Čo s dohánom kupčilo? Vieme, čo je doháň? Tabák, vieme. Šárdoj divirdom, kedveš galambom, golombom, ečky čikíš. No vidíš, ako nám to ide. Poď nás nahrať. A ideme na to. Ako dievča zomrelo, zomrelo, čo s dohádom kupčilo, kupčilo. Šárdo divindom, kedveš galambom, ečky čikiš. Šárdo divindom, kedveš galambom, ečky
alebo my sme si to sami vytvorili, že vlastne tá jedna vrstva obyvateľstva sa cítila povýšená a chcela sa nejak odlížiť od tej nižšej vrstvy. Tí sedliaci stále ostávali vlastne v tom svojom, ale preberali zase tie prvky aj z tej kultúry. Dokonca kedy troška polistujeme v tých kronikách, tak sa dozviete, že tá vrchnosť, alebo ten, to spravoval vôbec zvyčajne Richter, ale aj tá celá rada, zakazovala sedliakom a roľníkom nosiť šaty, ktoré nosili zemani, alebo ktoré nosili vyššia šlachta. No, ale teraz si na niečo iné. No, takže poďme teraz, urobíme nejaké páry. Chytíme sa za ručičky. No, krát. Nikde sa pridaj. Buď pridaná. Idete si ešte niekto zatancovať? Poďte, toto je pre vás, ľudia. Poď do trky. A to, čo sme sa naučili, teraz si skúsime najprv v otvorenom držaní. Otvorené držanie, pozerajte, je takéto. Poďte. Takže skúsime gajdu. Dobre, skúsime perovať. Dolu. Raz, dva. A skúsime dupať. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri. A chodíme. Dolu. Hop, a do druhej strany. Dobre, a skúsime na mieste takýto krok. A otočíme sa, hop, a hej, hop. Do druhej strany, hop. Zastavím na mieste a budeme dúfať. Hop, dolu. Dobre, vyskúšame si ešte jeden tanec. Ten tanec je spojitý s takým perovaním. To dôležité, čo je toto perovanie, je to hlboké. Nejdeme do vystretých nôh, ako sa chodí žardáši, že mám vystreté nohy, ale som stále pokrčený a nižšie. Raz, dva. Najkrajšie to tancuje Milan. On keď prišiel do súboru, tak ja mu hovorím, bystri sa. A on takto. Hovorím, bystri kolena, ja mám vystreté. Takže na tento tanec je ako udelaný. Dobre, a teraz skúsime v tom perovaní zdvíhať nohy čo najvyššie, hej? Kolena, ako keby ste si chceli buknúť do brady. Ako dávam pesničku na toto? Poperovate mi niekto. Čirikali vrabci. Ja to je potom až. Zaspievajme si. Hop, dva, tri. Toto není ona pesnička, ja si to musím pozrieť, lebo ja som zabudol. Keby ja mal ako nemal. No, veď ti vravím. No, vidíš to. Keby ja mal ako nemal. A ideme hore, dva. A do druhej strany. Na mieste a otočíme sa v tom. A do druhej strany. Super. No určite si všimli, že keď gajdy hrajú samé, tak nie je tam žiadny rytmický nástroj. Ten gajdo si musí sám udržať tempo. Niekedy to tempo tým, že tam robí také trilky, tam trocha unikne. Čiže o to je to ťažšie tancovať s gajdami. Potom neskôr, keď už boli, keď sa trocha gajdám začali pridávať aj ostatné nástroje alebo iné nástroje, tak potom už sa to na to dalo lepšie tancovať. Ten prvý taký nástroj asi poznáte ozembúk alebo proste nejaká palica, ktorá je nejakým spôsobom ozdobená takými rolničkami, ktoré vlastne vydávajú zvuk. Neskôr to boli husle, malá basa, potom veľká basa. V Jarku máme aj takú kapelku, volá sa to Tulickí pastieri a tam už máme vlastne veľkú basu, výštaly a nejaké ozembuchy a tam je to už potom lepšie. No, ale aby sme vedeli, že sme sa to naučili, ten krok sa tancuje v páre,
a budeme kráčať ako keby dopredu a dozadu. Hej, čiže pôjdeme dopredu a 2 kroky dozadu. A zase dopredu 2 kroky a dozadu. Samozrejme, že potom budeme zdvíhať nohy, hej, o toto bude ťažšie. Hop, 2, 3. Čiže najprv pôjdeme iba 2 dopredu, 2 dozadu. Toto, čo sme mali. A ideme. Dopredu, dozadu. Dopredu, dozadu. A zdvihneme nohy. Dobre, zastavíme. No, v tanci existujú tzv. Krútivé momenty, to je to, čo sme robili teraz. A potom tzv. Buď odykové motívy, alebo ešte sa to môže volať aj že na chodenie. Hej? A to chodenie budeme robiť tak, že budeme, keď sa chytíme, pôjdeme do jednej strany a budeme zase perovať na tú spodnú nohu. Skúsme si to najprv otvorené držanie, čiže chytíme sa teraz takýmto smerom a pôjdeme proti smeru hodinových ručičiek. Aj keď to už nie je dobre hovoriť, lebo som videl hodiny, ktoré idú opačne. V Turčianskom dvore, či Ďurikovo. A ideme. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 4. A ideme naspäť. Tieto tance rolníkov a sedliakov boli také najjednoduchšie. Oni v podstate išli skôr po rytme, aby tí ľudia aj spievali hrdelne, hej? Takže vytvárali si vibráciu a tým sa aj liečili, to isté bolo aj v tých tancoch. Je to tzv. Najpriamnejšia forma prejavu hudby, ako sa môže v pohybe ukázať. No a teraz by sme si to mohli celé zatancovať. Takže dajme si najprv toto, čo sme mali posledné. Tancuje sa to v uzavretom držaní, to znamená, že takým spôsobom zanítime. Tí, čo sme tu možno mladší, môžete sa aj otvorené držanie, neviem ako to vám tu inde. Čiže najskôr si asi zaspievame, potom si zatancujeme tento kľúčik a potom budeme chodiť. Keby ja mám ako nemal. Keby ja mal ako nemal, kúpil by si na novo mám. Hej, na novo mám na takový, hej, že by ľúbil sú tie ženy. Hej, na novo mám na takový, hej, že by ľúbil sú tie ženy. A ideme, hop! Zdvíjaj nohy, hop, prvá nohu. A ideme po krúžku. A opačne, hop. Krásne to bolo. Tance rolníkov, sedliakov a nižších vrstiev boli zvyčajne krátke. Neboli ani priestorovo nejak rozvité, čiže to, čo tu je, sa zvyčajne tancovalo naozaj na lúke. Keď bola nejaká zábava, tak tí ľudia tancovali, a to si môžete pozrieť aj v skanzene, vlastne v tých domčekoch, pri peci, hej? Čiže ak sa tam zmestili traja, maximálne možno 4 a najviac 5 ľudí. Takéto zloženie to neexistovalo, jedine na lúke. A teraz by sme vás zatancovali ešte raz tento tanec, gajdovské stúrca, s tým, že už asi budete vedieť, čo tancujeme. Takže ďakujeme všetkým, že ste sa tam zapojili a ideme to ešte raz. Začnem od gajdovka. Úplne od začiatku. Úplne od začiatku. Chceš si zapiť vodu? Nie, Ja by som si zapil. Ja idem sa napiť. Miro, poď sa napiť. Tam si vodia, ja. Oni ciągnie krawą, a komuś kładzikiem małe. I wieniczki płatek małe. I wieniczki płatek.
pani, aj sličná rada, nemohli byť si podekována, nemohli byť si podekována. Gajduj, gajduj! Tam ti túrak, hej! Gajduj, gajduj, duša moja, hej, pači sa mi dvota tvoja, hej, pači sa mi dvota tvoja. Oj, tebe moja a mne tvoja, hej, to gajdoško, duša moja, hej, to gajdoško, duša moja. Hop, hop. A to dievča zomrelo! A to dievča zomrelo, zomrelo, čas do hánom kupčilo, kupčilo. Čarno tidir dom, keď veš galambom, keď kviš, kviš. Zaviedli ho ku krížu, tam išli mu rindížu, rindížu. Čarno tidir dom, keď veš galambom, keď kviš, kviš. Čarno tidir dom, keď veš galambom, Erika Ivašti! Čirikali vrabci, napíme sa chlapci, čirikali voďme, napíme sa dobre, napíme sa dobre, z plného pohára, niekto ho červezne do nášho hovára, niekto ho červezne do nášho hovára. Hop! Keby ja mal, ako nemám, kúpil by si na dolomáň. Hej, na dolomáň, na takový, hej, že by ľúbil cudzie ženy. Hej, na dolomáň, na takový, hej, že by ľúbil cudzie ženy. Hop! Dievča s malinami, daj mi dievča malé, ľudia pochváli. Dolu dolinami, dolu dolinami. Tancuj, dievča, tancuj, čižmičky trlancuj. Máš frajera, šoca, vedli od popasa. Tancuj, dievča, tancuj, tancuj, dievča, tancuj.